Zdravím a komu mám teď a pri ďalšom videu tentokrát je zase z Clash Royale. Ľudia, najprv vám musím veľmi pekne poďakovať za tú odozvu pri minulom videu, pri tom čítovaní čestiek, ako normálne som kúkal na to, že čo. Väčšina ste pochopili, že o čo tam išlo, takže som bol rád, že nevznikali tu nejaké konflikty, ale vždy sa našiel niekto, nejaký ojedinelec, teda asi viacerí ojedinelci, keď pozeral som tie dislajky na to a začali ma odtedy zrazu hejtovať a stúpali mi zrazu dislajky na videách. Ale veď nevadí, veď sranda musí byť, čo ľudia, čo si. A poďte sa zase, som si načítoval nejakú tú magical chestu, veď čo si, veď minulú som vám ukazoval tutoriál, tak tentokrát tu mám magical chestu zase na ďalší diel, veď každý diel je jedna nejaká dobrá čestka, veď musí byť, čo si. Tak poďme si ju rovno otvoriť, nebudeme to rovno držovať, dúfam, že tá paňaka fajná legendárna, legendary karta, najlepšie keby to bol možno, že, neviem, Mega Knight by sa hodil, aha, vidíte, inak už mi padol aj Flying Machine, čiže super, som veľmi happy z toho, že už mám kartu, ktorá už vyšla, ako vážne ma to tešilo, že som ju nezískal vtedy, keď bola ešte vpred, chápeš, že si ju mohol získať ešte vtedy, keď nevyšla. Inak to video som už natáčal, ale vydám ho možno, že o pol roka, lebo chcem vedieť, že aké to je. Keď vydáš napríklad challenge, ktorý bol pred pol rokom a vydáš to video o pol roka, som zvedavý na tie reakcie akože tých ľudí celkom. A čo tam máme? Má tam 4x Dark Prince, inak Dark Prince momentálne padá dosť často, čiže možno, že si ho upgradneme a budeme s ním hrávať. Ale dnes je tu čas na 2v2 Flying Machine Challenge. Dneska sa ľudia cítim, že dneska to nepofelím. Dneska minimálne tie 3 viny dáme. Dneska minimálne 3 viny. Ja sa cítim na tie 3 viny. Proste je to. Dneska som sa zobudil a hneď čo som prvé videl, dám minimálne 3 viny. Minimálne 3 viny musím dať. Je to Double Elixir 2 v draft 2v2. Zase úplne najväčšia rakovina, aká existuje. Čiže v podstate ani najlepší hráč toto by mohol prehrať na prvú šupu, keď dostane nejakého zlého mate, alebo tak, chápeme sa, no. Ale teším sa na nový update, čo vyjde teraz v Clash Royale, neviem, kedy vyjde toto video, zoberme si asi, počkám chvíľku. Budeš môcť hrať 2v2 challenge už kočie s tvojim kamarátom, čiže pecka, plno nových vecí, ľudia. Ja o tom moc nebudem rozprávať, o týchto veciach tam ukľudne si pozrite aj nejakých iných youtuberov, ktorí už ste natáčali o týchto updateoch, určite Orange Juice už tam niečo dával. Tak, čo si teraz zoberieme? My tu máme, takže máme toto. Zoberieme si Royal Gianta. Zoberieme si Royal Gianta, uvidíme, jak to dopadne. Poďme, chlapče. Tak, ukáž na to. Dúfam, že toto bude úspešný začiatok. Aj on má Royal Gianta. Double Royal Gianta, čo si blázo, toto easy win, toto musí byť, neľudia. Oh my god, dobre, toto nemám nič. Poď. Zabito, škardého hajzlíka. Dobre, výborne, myslel to, takže poďme sa princeska na túto stranu, pôjde na balón, pekne bude útočiť. To sa mi ľubí, sa pôjde rýchlo ten škaredý zlobor. Prečo tam pustil minera, povedzte mi, to nedáva vôbec žiadny zmysel, ale nevadí. Stále žijeme, musíš ma nájde, musím asi sem rýchlo. Goblin hat na podporu. Dobre, odlakali sme trošku toho šigáňa a teraz potrebujeme rýchlo dať dole Flying Machine a potrebujeme rýchlo dať dole aj toho. Áno, presne to som potreboval dať dole, rýchlo sem Lightning. Dovidenia, Wizardi obitva, Ice Wizard, aj normálny Wizard, ahojte, teraz poď rýchlo Royal Giant má v heal potione, ne, to bol ich heal potion, no okej, tak nič, sorry, som sa teraz veľmi pomýlil, som si myslel, že teraz dali sme úplne nejaký pro úplne, že play, ale tak bohužiaľ pro play sa tu nekoná, máme dve princesky. Rýchlo Fire Spiritky, dobre, môže byť, toto sa mi nelobí, toto nebude vôbec, rýchlo Ice Wizard. Dobre, Ice Wizard rýchlo zavartoval, rýchlo som Goblin Hat, dobre, ten Goblin Hat nebol vôbec dobre položený, ale tak nevadí, možno, že sa nám niečo podarí. Rýchlo to podporujem Royal Giantom a on dá asi práve pro mne ten Tombstone. Áno, takže ja tam dám Zep, aby to rýchlo prešiel, výborne, ideme takto ďalej, toto dáme ľudia, toto je naše, toto musí byť naše. Rýchlo Lightning, zabito všetko, výborne, môže byť sem, ne, tá banditka teraz tam je moc škaredá, tá banditka tam je moc škaredá, teraz oni majú dvakrát Flying Machine, no čo si blázon, toto čo je za vybožectvo? Prehrávame momentálne kvôli tomu, ale počkaj, my pustíme minera teraz dozadu kvôli tomu, aby sme odlákali toho Wizarda a jeho väžu, dúfajme, že to teraz vyhráme, poďte sa na to, takže pekne si utočíme na tú hlavnú vežičku, môže byť, tak sem pustím možno, že Goblin Hat. No toto bude asi overtime remíza práve pro mňa, lebo ja sem asi pustím potom Lightning, alebo uvidíme, že čo. Tak uvidíme na to, poďme sa dáme princesku. Začneme pomaličky útočiť na druhú stranu, oni už útočia na druhú stranu, lebo oni vedia, že už to nedáme. Dobre, môže byť, krása, poďme sem rýchlo Royal Giant, sem rýchlo Zep, dáme Lightning, radšej pod Lightning. Vylightninguj to, sem rýchlo Zep. Dobre, Zep som úplne mysol, Zepy ja vôbec neviem házať nejako, ja som úplne to polavil, poďme sem rýchlo Miner, sem rýchlo princeska. Toto nejako musím dať, chlapci. Dobre, Miner už by to mohol dať, nie? Nedá to Miner, fuck, ešte máme 20 sekúnd nejakých, to ešte musíme nejako dať, pod rýchlo sem Goblin Hat.
toto dáme, ľudia, toto je naše, toto musíme dať, toto minimálne tu jednu vežičku dáme ešte. Čo tam, má tam Zep a ja mám Zep, ale ja tam pustím miner tam je, tak ja sa pustím minera sem, sem rýchlo Zep, sem rýchlo Lightning, oh preboha, ja vôbec neviem, čo robím, ľudia, toto. Toto bolo moc rýchle na mňa, úplne inak, normálne pred chvíľkou som si to, ľudia, hral na tablete a úplne o všetko som mal prehľad. Ale teraz keď to pustím na počítači, tak ja vôbec ani neviem pomaly, že čo robím, tak už asi chápem, že prečo mi to skoro vôbec nejde niekedy. Normálne, lebo furt sa musím sústrediť na veľa vecí a na počítači tak neprehľadne dané, ale tak nevadí, poďme ideme ďalší zápas, my to ešte vyhráme, tie 3 viny mi dáme, poďme Dark Prince, lebo dneska nám padol z Magical Chesty, tak to nie je náhoda. To nie je náhoda, to musíš takto. Zoberme si Lightning pravdepodobne, tu nás zoberieme si Ice Golem, aby som zobral na odlákavanie tých. Bo zoberme balón, budeme hrať Double Balón. Double Balón, ale oni majú toto. Minion Hordu tam majú, no to bude. Dúfam, že máme šipy. Dúfam, že nám dali šipy. Šipy, chcem šipy, prosím, mám majú princesku, jej, toto nedopadne dobre. No, oni majú counter na nás, veľký counter, tak dúfajme, že tie ostatné 4 karty budú nejaké veľmi zachránárske, ktoré nás zachránia pred týmto škaredým veciam ako Minion Horda. Tak poďme na to, ako to dopadne, tak pustíme Ice Spiritku iba tak na prechádzku to dáme, sem, ok, sem rýchlo Dark Prince. Dark Prince, zabí to všetko, Dark Prince, dobre, výborne, toto je raketa, vyšla mu raketa, super, to sa mi vôbec nepáčilo toto. Poďme sa rýchlo miner na druhú stranu, lebo neviem, čo mám robiť, porýchlo Ice Golem, dobre, môže byť, vyšiel Ice Golem, ok, miner si zatiaľ útočí, žiadny problém, mám aj Heal Potion, ok, tak to sa možno, že bude môcť hodiť niekedy. Poďme sa rýchlo Ice Spiritka, sem Lightning, žiadny problém, dobre. Sem rýchlo Dark Prince, môže byť, ideme, toto dáme, ľudia, toto je naše. Toto je naše zase ďalšia raketa, tivo, tak poď rýchlo miner. Dobre, poď. A Heal Potion by som možno, že tam mohol dať na toho minera. Alebo teraz poď heal, Dark Prince sa nevýhli ho. Nie, škoda, že sa Dark Prince healoval. A teraz sa poď ten Tombstone, pomer, či ne Tombstone, sorry, Graveyard. Ten pomerne tam dobre zauradoval. Poďme sa rýchlo takto. Ice Golem, rýchlo sem, toto. Ja vôbec neviem, čo robiť teraz, ľudia, sú úplne mimo z tohto tu na. Takže poďme rýchlo, potrebujem Lightning na ten Mortar škaredý. Poďme rýchlo takto. Poď, krása, ten Dark Prince. Škoda, že oni ho furt odlákavajú tým jedným škaredým, jednou škaredou kartičkou. Ale to nevadí, poďme rýchlo takto, sem dáme. OK, super, no. Má aspoň, že máme ten Zep. Ako Ice Golem, ja neviem teraz, čo mám robiť, ľudia. Ja mám úplne strašne málo toho, tu mám na ruke. Porýchlo sem, rýchlo dozadu miner, nech to trošku odlákame, nech to trošku tam dáme, na tú druhú stranu dobre môže byť. OK, sem rýchlo heal na to Dark Princa, môže byť krása, heal, poď sa to Dark Princa, toto je luxusne zahraté, môže byť, toto sa veľmi ľúbilo. Ideme ďalej, dobre, oni idú raketovať, čiže dole veža u nás, na našej strane poviem sa rýchlo Lightning, trošku by to, im to tam zničíme, rýchlo sem Ice Golem, nech sa odlákame Mortar, môže byť, OK, sem rýchlo toto. Ojojoj, sem rýchlo miner, nech to dokončí už tú vežičku, púšťame Dark Princea. Pustíme to s Lightningom. Poď Lightning. Lightning, môže byť krása, môže byť, ideme ďalej, OK. Máme inak tie balóny, ale tie nám vôbec ako nepomôžu podľa mňa. Až na toto jedine, poď sem rýchlo balón, zabité Mortar škaredý. Môže byť, Mortar bude dole. Oni majú všetko na vzduchu, my skoro nič nemáme na vzduch, to je ten problém, poď rýchlo sem Lightning. Lightning, môže byť rýchlo sem Dark Prince, všetko tam háč, pokiaľ môžeš, keď rýchlo sem toto, oni nás vyčipujú, toto není šanca, ľudia, toto podľa mňa asi není šanca. Oj, rýchlo sem Ice Spiritka, oni tam majú z toho strašne veľa, toto nebude šanca, toto není šanca, ľudia. Toto sme skončili asi práve pro mne, áno. Oni mali z toho strašne veľa na vzduchu, my sme mali asi iba dve jednotky, ktoré môžu útočiť do vzduchu, čiže rip asi, no. Ďalšia prehra. Dáme 9 vinov určite, teraz zoberme si asi Goblin, zoberme Goblin Barrel, vždycky berem Miner, ale teraz prvýkrát zoberme asi Goblin Barrel, uvidíme čo teraz máme, máme tam Lock, Giant, Tornado, tak zoberme si asi práve pro ne, zobral by som Graveyard by som zobral, že uvidíme ako sa hrá s nimi, Zep, zoberme Zep. Zeb je najlepšia vecička. Tak uvidíme, jak to teraz dopadne. Ja vždycky teraz posledné normálne 3-4 diely na tých let's playoch úplne jak totálny, jak keby som nevedel vôbec hrať akože tento. Clash Royale úplne tak. Ale tak čo, možno že keď zahrám rank, lebo dlho som nehral už rank, asi už veľmi dlho, to nejako dopadne určite lepšie, pomerko sem Flying Machine, tomu by sme mohli dať sem Flying Machine, útočia po ňom. Dobre, OK, toto sa mi nelobí, to sa mi vôbec nelobí, ja neviem čo mám teraz zahrať, rýchlo Goblin Barrel. Dobre, Tornado, sem rýchlo Princeska. OK, môže byť, a sem pustíme Hog Ridera. Môže byť plus balón, môže byť, máme ešte Zep, keby náhodou.
Zem. Zapni to, môže byť, krása, poď ešte ten balón, nech si trošku zautočí na tú budovu, škoda nevadí, ale aj tak dobrý damage, myslím si, že veľmi dobre, rýchlo sem. A ešte princeska utočí na pravej strane, no čo si krása, tak poďme takto aj my, poďme rýchlo sem, Flying Machine, poď, dobre, lock si minulý, poď sa na ten Goblin Barrel, teraz sa bude utočiť, poďme sem rýchlo, aj s princesku na toho Elektrovizarda, nech to trošku vyzerá zaujímavejšie, dobre môže byť. A teraz ako to zahráme? Teraz mám... Budem zahrať Hog Ridera, alebo neviem čo mám hrať pomaly. A tu mám pripravený Zep, keby náhodou... Zepni toho kanon škardy, rýchlo sem Spear Goblini, sem Flying Machine. Máme strašne veľa vecí, čo sa dá lognúť, toto sa mi vôbec neľúbi. Takže aspoň máme taký, že jak sa hovorí, že Log Bait deck. Dobre to si... Dobre, nemyslel si to. Pomená to, teraz toto je naša hra, ľudia, mám Zep. Pohode, Zep. Zepni to, môže byť krása, rýchlo sem dáme ešte Spear Goblinov, toto bude dole veža, toto nice, veľmi pekne, sa mi to veľmi ľúbi, rýchlo, Flying Machine zachráni, výborne, no čo si, toto je zatiaľ veľmi dobre zahraté, podľa mňa, veľmi sa mi to ľúbi, luxusne, to je, tak pomedeme ďalej, takže sem pustíme asi práve prvé princesku, nech to trošku vyčipuje, trošku málo, no tak teraz super, teraz nemám čo zahrať, tak rýchlo poďme Goblin Barrel, super, mám už iba raketu, no tak toto je rip, sem rýchlo to zapnem, nech nám neutočia na tú jednotky, no toto je rip, máme strašne, No toto je riptan vežička naľavo asi, ale teraz máme strašne veľa jednotiek, poďme na to, Dávam princes a poďme Graveyard, nech to trošku odlákame, ideme na to, Zepti to, môže byť, podri sa, toto vyjde chlapci, toto vyjde, je tam 900 a my už máme iba 300 na jednej strane, no super, tak poďme rýchlo Goblin Barrel, rýchlo raketa. Dobre, to som trošku prehnal ten Goblin Barrel, ale to nevadí, to vôbec nevadí, rýchlo sem princeska. Nie. Takže to bude na remízu. Takže ideme na hlavné vežičky utočiť teraz, hej, okej, okay, keď to rozumiem, tak poďme rýchlo sem Hogre. Ne, on pôjde na kanón. No nepôjde na kanón, výborne. 5-4, poďme sem rýchlo Flying Machine, začneme útok, ideme na to. Takže poďme na to. Takže sem princeska. Sem pôjde, nepôjde sem. Sem musí ísť toto, ja nemám čo hrať, oni majú všetko na útok pre Boha. Ja neviem teraz čo robiť ľudí, ja vôbec neviem teraz, ja iba tak random sem hážem tieto jednotky, lebo ja vážem, že tam nemám čo zahrať pomaly. Tak poďme toto ešte ako dáme, rýchlo sem Hog Rider, ten Hog Rider nám tu veľmi teraz pomôže si myslím, poďme na to, poď. Zepni to, krása, a teraz balón ide tam na tú vežičku, poď balón. Easy win, takto začneme hrať, najprv poprehrávame všetko, jak vždycky. A teraz to vyhráme proste, teraz to ľudia vyhráme. Pome 3 viny aspoň, to musíme dať. Zoberieme princesku, teraz zoberieme Bomb Toweru. Bomb Tower je veľmi super, zoberieme Golema. A ono, oni majú toto, tak zoberieme princa, alebo uvidíme, čo ešte hodia. Zoberieme Vizarda. A on tam má toto, hlavne aj tu ten Barbarian Hut, tak aj kvôli tomu chcem mať Vizarda, aby som mal dobrý splash damage potom na tých barbarov, tak uvidíme, ako to dopadne. Ja pustím Golema, chlapče, že, alebo pustím ho odtiaľ to radšej, poď Golem, Golemi to ideš, ja ti verím, ty to dáš, chlapče, ty si pán Golem, ty si pán, ja ti verím, že ty si to čo dal za mortár, dobre asi obrany. No to je rip princeska toto, tak nevadí, poďme sem princeska na tejto strane. No, oni už dávajú toho princa, no toto nem dopadne dobre, rýchlo sem Arrowy, ktoré mi vôbec ne... Prečo dali sme double Arrowy, ľudia, povedzte mi, prečo máme double Arrowy, nevadí, porýchlo sem Miner na to Mortara, lebo to sa mi vôbec nelúbi, čo tam oni stvárajú. Po takto Mortar zničíme, OK, môže byť, sem rýchlo Flying Machine, môže byť, zase ďalšia princeska. Dobre, princesky minuli, máme double princes na pravej strane, to by mohlo dopadnúť dobre, ne. Ne, sem mi, poď sem na to mušketierku Mortar, prosím, nezabij mi, aspoň tu jedna nech prežije, dobre, krása môže byť. Sem rýchlo Bomb Towera, rýchlo to zabite pre Boha, rýchlo, poď Bomb Towera, prečo neutočíš, teraz utočíš až, to sa vám nelobí, ale nevadí, toto ubraníme nejakom. Toto bude easy, poďme sem rýchlo Vizarda, toto bude easy, toto musíme dať proste ľudia, čo si, toto je naše, poď Flying Machine, OK, môže byť. A teraz ideme takto Miner, no dobre, ja idem teraz Miner na druhú stranu. Poďme tak, ktorých trošku odlákame, dostali na stranu, jak sa hovorí. Dobre, oni si to nevšimnú toho Minera, to je super, to sa mi veľmi ľúbi, povedl rýchlo Double Princess. Toto dáme, ľudia, ten Mortar musí ísť down. Dobre, to je Frip toto asi, tak poviem, dáme Bomb Toweru. Dobre, Bomb Towera a niečo, nech tam musíte niečo pustiť, niečo tam musí pustiť, lebo ona neprežije tam Bomb Towera. Vážne, on ma takto zradil. On nič nerobí. Si ze mňa robíš srandu. Super, vážne. Luxus, on nič nehrá, proste, on...
to je vážne super, to milujem takéto veci, že môžeš sa hrať sám proti dvom a keď vyhráš, tak si veľký pán a dáš jeden win z 9 a všetky 3 prehráš. To je vážne luxus, ako vážne sa teším, že môj kamoš vážne musel sa odpúnoť. A teraz pustí ešte šípy posadé, čo tam oni nejak v Číne alebo v Japonsku tam ešte nakoniec akože hry ešte hádžu šípy, keď prehráš alebo čo, ja neviem. Vážne, to je vážne super, ako teraz som sa vážne potešil, hej. Tak ukáž, čo nám dávaš, moja čestka za jeden win z Flying Machine, double dáve 2, tak ideme na to, ľudia. Dáme tam ešte jeden pokus, to sa mi vôbec neľúbi, ľudia. Kvôli tomu to neznášam dáve dvojky, hlavne aj drafty, lebo to je na hobby. Povedz, zoberme radši zapa, lebo zoberme Flying Machine, zoberme zapa, zoberme princesku, zoberme archerky a my to nejako dáme. Máme golema aj lava hamda, tak to bude zaujímavé. A on sa mi dá, že on si vybral Lava Hounda, tak akože nič nehovorím. OK, tak tu nič nemám, tu nič nemám. Rýchlo zep. Zepni to! Dobre, môže byť, rýchlo sem. Lock. Dobre, no lock nepomohol, nevadí. No teraz sme dostali dosť dobrý damage, tak poďme rýchlo podporíme to Flying Machine Lava Hound. Škoda ten Flying Machine, keby išiel trošku inám. Poďme sem rýchlo princeska, aby troška im tu na... Trošku aby im to znepríjemnila život, teda aspoň minerovino, tak to moc nevyšlo, nevadí. Dobre, to, tento push vôbec nevyšiel, oni tam majú strašne veľa elixíru zrazu, takže super. A ja mám iba nože, golem, takže sa môže dať iba maximálne tak lock a archerky, ale to je úplne všetko. To je úplne všetko, čo ja môžem urobiť teraz. Hej, vážne ako, takže rip veža, to bude na tej pravej strane, no a na tej ľavej. To, on ešte príde aj na tej ľavej strane ryb veža, čiže asi nič. OK, takže poďme na to takto. Sem dáme princesku, lebo už nič tam iné nemôžeme dávať pomaly. Pustíme golema, lebo nemám nič iné proste. Nemám nič iné iba ako golema, oni by vybrali same zlé karty. Ty vole, tak poďme na to takto, toto možno že nejako dáme. Ale asi ani moc nie, toto je asi tiež rip, no, toto je rip, jeden vy sme dali, ty kokos. To je jak minulý challenge normálne, iba jeden vy sme dali, ty, toto je strašne niečo. Poďme na to, ale golem je aspoň na veži, tak aspoň jedna jedna to bude. Tak uvidíme, že ak to dopadne, možno že ešte tam niečo golem, tam ešte niečo pekné spraví. Tak ukáž to, máme tam na veži banditku, máme tam pomerne veľa karie, čosi. Good, a máme plného lava hounda, tak pustíme ešte druhého lava hounda, čosi. Luxus, môže byť, počkaj, my to ešte možno, že dáme. To zepneme, zep, urob zap. Môže byť, Hogrider, sem pustíme log. Tak vyloguj to. Sem rýchlo princesku, nič iné nemám, nemôžem. Ešte 500 tam je. Dáme na 3, stihneme to do 40 sekúnd na 3, podľa mňa asi nie. Ale tak, možno, že sa niečo podarí. Poďme takto golem, golemom začneme, golem by to mohol dať ešte, hej. Poďme, golem, lava hound, proste všetko tam púšte, čo len máme. Toto musíme dať na 3, proste toto inak nejde, rýchlo sem zep, poď 216 stave, toto dáme na 3, no, joj, ježiš, dobre, dali sme to, dobre. Prvýkrát sa mi stalo, ľudia, že prvý zápas som vyhral v Jelinji asi, alebo ja neviem ako, som veľmi happy z toho, hej. Poďme na to, my teraz to vyhráme všetko, hej. Poď, teraz to dáme, druhý win, to je naše, toto mi dáme, toto inak nepôjde. To mi dáme, poďme princeska, iba tak zo srandy. Na, princes, ľahký damage, poď toto zabiješ, lumber. Výborne, môže byť lumberjack ešte utočí, poď. Krnie, vyšlo to, nevadí, dobre, poďme na to. Nemám čo zahrať, tak pustím balóna, ako lebo vážne, ja tu nič iné nemám, porýchlo sem garda. Fireball, môže byť, krása, fireball, ten šípy si minul úplne zbytočne, ten šípy mohol oveľa lepšie zahrať. Ale nevadí, zatiaľ to dávame, porýchlo, zabite toho Flying Machine, škardy odporný, najškarčí, aký som kedy videl. Môže byť, zatiaľ vyhrávame na damage, ale je to veľmi málo, ale double lava, ale môže byť, tak porýchlo lumberjack. Toto dáme nedáš to lumber, okay, nevadí, tak poďme sem takto. Double lava hound, exekútor ti musí prežiť. Keď nám prežije exekútor, my to vieme určite obrániť, hej. Poďme na to takto, sa musím pustiť fireball asi. Fireball! Zase minul šípy zbytočne. Och, joj, rýchlo sem. Takto. Dobre, môže byť toho exekútora si treba vážne ochrániť, lebo... Balón! Nie, balón, rýchlo ochraň balón. Dobre, môže byť. Sem rýchlo gardy, ja viem prečo si berem tých gardov, škaredých. Dobre, poď, toto dáme, rýchlo sem princeska. Ešte na odlakaj, lumberjack tam utočí na väžu. Výborne. Ešte vybuchni. Krása, toto je dobre, toto sa mi veľmi ľúbi, ešte máme sem aj Battlerem, tu máme ešte, tak poďme takto.
Poďme takto a rýchlo sa Fireball! Môže byť, ja teraz poď útoč. Barbary, útočne mi to, dajte chlapci, ja vám verím. Dobre, okej, takže 470, okej, no to môže byť. Zase double lava hound. Tak uvidíš, čo teraz tam, podrýchol sem na toho princa, toto musíš prežiť. Podrýchol sem fireball, nech to trošku dáme dole tie jednotky, ktoré tam boli pri tom exekútorovi, nech to trošku vylepšíme. Zase ďalší. Ty odkiaľ bereš tých lava houndov, prosím ťa, povedz mi, ale máme zase ďalšieho exekútora, to je dobré. Už ide na nás push. Dobre, teraz neviem, čo mám zahrať, tak pomrýchlo takto na druhú stranu, lebo neviem tam čo hrať, pomrýchlo sa. Fireball, môže byť, sem rýchlo archerky, okej, sem graveyard. Dobre, to je ryba si naša väža, tá je na jednej strane, poďme takto. Okej, pod Lumberjack, toto dáš, dobre, Lumberjack, tam útočte ešte na tú väčičku z ľavej strany, to sa veľmi ľubí. Poď sem fire spiritky, okej, dobre, fire spiritky trošku pomohli, poďme sem battlerem, na odlákanie, toto dáme. To už je málo tam chyba k tomuto. Poďme takto, teraz to dáme, teraz to je naše, poď, teraz to dáme, teraz minuli si veľa toho, poď, 162 tam je, 162. Poď, 95, poď, je to tam, dobre, dali sme to dva viny po sebe, no čo si blázo, toto, v Matrixe toto sa stalo, alebo ja neviem akože, toto normálne dva viny po sebe, poďme ďalej, easy win. My name Jeff, tak poď, my name is Jeff. Tak ideme na to, takže pustíme sem mušketierku, máme, dobre sa vybral, že máme mi Inferno, dobre, no čo si, dáme na lava hounda Inferno a všetko v poriadku. Tak poďme na to takto, Flying Machine nech zautočí, poď. Nice Flying Machine, je na veži. Môže byť, sem rýchlo Dark, na toho Dark Princa sem niečo, Dark Princa môže byť. Sem rýchlo toto, okej, rýchlo sem Inferno. A druhú vežu stranu ja neviem obraniť. Chlapče, to dáš, či ne? Ešte sa môže dať mušketierku, akože maximálne, to je všetko, čo ti môže sem pomôcť. Dobre, ryb vežam, no super, neviem ani z čoho inak je ryb veža, keďže sa tam pohádza toľko vecí. Ale tak neviem, možno, že tie princesky tam niečo urobili. Poďme na to takto, poď Dark Prince, zabiť to výborne, Dark Prince všetko vyriešil. Poďme takto na to, takže Flying Machine, toto bude ryb asi, toto bude asi práve po mne ryb, Fire Spiritky, niektoré zabijú tie lava papy, môže byť. Dobre, takže máme raketu, na tú stranu to môže byť, sporýchlo sem Goblin Gang. Okej, poďme lava hounda, aj my pustíme sebe, trošku lava hounda, sem pustíme mošketierku, trošku to daj dole, u jednu stranu, sem rýchlo flying machine na podporu exekútora, toto nevyšlo, rip, 153 tam je, toto ešte môžeme dať, 47, dobre, to už je jeden lock, keď máme nejaký ten lock, neviem, že či máme lock, ale tak mohli by sme ho mať, že ľudia. Tak uvidíme, poďme na to, ešte musíme dať tú druhú stranu dole, ešte mám minútu 10, dobre, raketu, neviem prečo tam raketu dával, ale tak nevadí, I don't give a fuck. Poďme na to takto Goblin Gang, poď to normálne všetko to daj dole, sem rýchlo Fire Spiritky na to Bowlera škaredého, tak poďme na to. Dobre, toto by sme mohli dať ľudia, ale potrebujeme mať nádej, potrebujeme mať aj sny. Ale neviem, že či ich máme porýchlo Lava Hound, toto musíme pustiť z Lava Houndu, lebo inak to nevidie, rýchlo sa Dark Prince, ideme na 3 ľudia, my sme na 3. Asi ryb, áno, je to ryb, je to už spečatený ryb. Takže, raz sa darí, raz sa nedarí, no čo si, nemôžeš si vyberať, tak poďme ďalej, ideme. Zoberieme si šípy, kvôli tomu, aby oni nemali potom šípy na lava hounda. Presne takto musíš rozmýšľať nad tým, presne takto. A teraz som im dal takú vec, cez ktorú vyhrajú celú hru, ne? To by bolo úplne, že pecka, to by ma normálne, že potešilo, vážne, hej. To by som bol úplne, že celý potešený. OK, takže takto nie, toto mám iba goblinov obyčajných. Goblin spear goblinov, sorry. Poďme na to, mušketierka. S lava handom, toto dáme ľudia, toto musí výsť, to čo si blázon. Toto musí fungovať. Poďme takto, Ice Golem, nech nám trošku pomôže. On všetko dáva na tú stranu, tak poberi ho takto, akože giantom. I sem, nič od veci, ako myslím si. Spear goblini. Okay, môže byť. Je to good. Sem rýchlo zabiť to. Dobre, mušketierka utočí na vežičku, to je super. So very happy, poď rýchlo sem mušketierka. Poď sem poje Lumberjack. Lumberjack, ideš na to, chlapče, my sa nebojíme, ty to dáš, ty si veľký pán. Ty si náš kamarát. Ten pôjde Ice Golem asi práve pro mňa, áno. Ahoj, Ice Golem.
Ten půjdu šípy. Vyšipuj to, vyšipuj to, může být, rychle sem, nevím, čo mám rád, rychle sem, toto, všetko sem háč, tak to rychle nedajú. Ale toto jsme trošku pofelili, nevadí, ještě stále je tam nádej, stále máš nádej, stále musíš mať nádej, potraz to dáme, Battle Ram to zachrání, Battle Ram je pán, je to náš kamarád, tak nič, ok, rip. Raketa teraz si nepomůže, teraz asi právě pro mě, tak nevadí. Dobré, to je rip. A teraz urobíme také něco, že... OK, jsem rychle lambr. Toto pojde. To pojďme sem rychle takto, rychle to všetko požabíjaj, dobré, toto bolo veľmi dobré. Porychle sem takto Giant, sem za ním tento, škaredá vecička, sem mušketierka z strany na stranu, sem šípy. A toto dáme, toto musíme vydať proste, čo si blázu, toto musí ísť, poď, 671, krásna raketa, toto vyšlo pekne. Rýchlo sem toto, Lumberjack to zachrání, ježiš, nie, my teraz mi dostávame dobre narýt, akože jak sa hovorí, jak narýt, áno, presne tak, narýt dostávame, podrýchlo sem mušketierka na stranu, šipy, 114 versus 80, rýchlo sem toto, nie, to je rybveža, porýchlo sem toto, teraz neviem, ako to mám ubrániť, my nič nemáme, prosím ľudia, my nič teraz nemáme, zase idem hrať na 3 ľudia. Poďme teraz takto, ten Betorem tam útočí, ten Betorem! Krásne, Betorem si zaúradoval na vežičku, môže byť. Poďme takto, Giant. Neviem teraz, čo robí, rýchlo, šípy. Dobre, šípy pomohli, ako tak, trošku rýchlo sem. Dobre, a Golem útočí, či, sorry, Giant, je, ja už neviem rozprávať, už je také napínavé, ja nemám čo teraz robiť, rýchlo, mušketierka, sem rýchlo, Flying Machine, sem rýchlo, toto, poď, toto dáme, ľudia, toto musí ísť, už mám iba tisíc, rýchlo, Giant, dobre, môže byť rýchlo sem Battle Ram. Teraz máme také pomaličky push, teraz rozbiehame. Tak by to mohlo byť rýchlo sem Ice Golem na podporu. Iba 800 tam je ľudia. To je rip, toto by asi rip. Nie. Nevadí, no nice try, nevadí. To bolo tiež akože celkom zaujímavé, ľudia, musíte uznať, to bolo celkom zaujímavé, hej. Tak poďme, dáme ten tretí win tam, normálne som si aby sníval, že ten tretí win tam dáme, tak poďme ten tretí win, my to tam nejako našláme, to tam dáme, poď. No máme Golema, máme Royal Gianta, to by mohlo byť dobrá kombinácia, keby som pustil Golema a za neho Royal Gianta, čiže Golem by v podstate ho tankoval. Minion Horda, poď, pozabíj to, dobre, ten Mortar je down, môže byť. Oni majú úplne identické deky obidvaja, hej. Ale dobre, ešte, že tam máme ten, tú Inferno Tavru. Poď, toto dáme ľudia, ok, môže byť. A poďme teraz Golem. Zepni to. Ideme takto na to. Toto nám moc nevyšlo, lebo tie obidva Flag Machine útočia na toho Royal Gianta, čiže to je rip, ale toto možno, že vyjde. Čo nám teraz ide na pravej strane, ale to asi nie, poď rýchlo sem. Nepeku, ešte tam nedáme. Poďme takto a. Ideme takto Goblin, potrebujem zabiť toho exekutúra škaredého odporného. Super, akurát som dal Goblin. Dobre, to je rip, tak poďme, Royal Giant dal dole väžu, ale toto nám nevíde, lebo sem musel teraz Golema. No a toto bude asi rip za 10 sekúnd, to asi pravdepodobne nedáme dole, ale tak nice try, no tak čo už. Čo mám teraz s tým povedať, akože týmto tu na, že nice try. Snívali sa mi asi nejaké zlé sny, že dám 3 viny, hej ľudia. Dal som 2. Proste 2v2 challenge, to berem iba tak, že len tak na odreagovanie, lebo... No teda na odreagovanie, hej ty vole, ma porazilo skoro z toho, vážne. Ale tak to je také divné, no, čo mám k tomu povedať, k tomuto, tejto challenge, že to je taká rakovinka menšia, čo ti mám k tomu povedať. OK ľudia, takže trošku sme sa vyhrali na 2v2, na budúce by som chcel, možno, že keď sa podarí, tak s niekým dáme 2v2 challenge a my to celé rozbijeme, vám normálne môžem slúbiť, že my to celé rozbijeme. Celé to rozbijeme úplne, že easy win, všetko pôjde dole. OK ľudia, veľmi pekne ďakujem za to, že ste si pozreli tento diel z Clash Royale. Zase Flying Machine a za každý like, koment, alebo keď ste tu nový odber, veľmi potešíme sa pri ďalšom videu. Čaute.